Vítajte v Tiháni, perle Balatnu na malebnom polostrove, ktorý vystupuje do najväčšieho jazera strednej Európy. Balatnu sa nachádza historická obec Tihán. Miesto, kde sa snúbi krása prírody, bohatá história a neopakovateľná atmosféra. Tihanský polostrov je známy svojimi levanduľovými poľami, sopečnými kopcami a nádhernými výhľadmi na jazero. Od jary do jesene tu kvitne príroda v plnej kráse, ideálne na prechádzky, túry či cyklový lety. Dominantou obce je benediktínske opáctvo, založené už v roku 1055. Práve tu sa nachádza aj najstarší zachovaný text v maďarskom jazyku. Interiér kostola vás ohromí barokovou výzdobou a z terasy pred kláštorom sa otvára panoramatický pohľad na celý Balaton. Tihán je známe svojimi levanduľovými políčkami, ktoré každoročne lákajú tisíce návštevníkov. V júni a júli sa tu koná levanduľový festival plný vôní, chutí a tradičných remesiel. V úzkých uličkách obce nájdete tradičné reštaurácie, vinárne a kaviarne, kde si môžete vychutnať domáce koláče, maďarské vína či špeciality z Balatnu. Tiháň žije aj bohatým kultúrnym životom, počas leta sa tu konajú koncerty, folklórne podujatia a trhy s miestnymi výrobkami. Obec je ľahko dostupná autom aj trajektom z opačnej strany jazera. Množstvo turistických trás a lodných výletov ponúka skvelé možnosti, ako spoznať aj širšie okolie. Tiháň miesto, kde sa zastaví čas a ožívajú príbehy minulosti. Príďte a zažite jedinečnú atmosféru tohto historického skvostu Maďarska.